Pri príležitosti spomínania na 33. výročie od vzniku sociálneho dialógu v našej republike si dovolím skonštatovať, že súčasný sociálny dialóg je na vysokej a veľmi konštruktívnej úrovni, a to nielen tým, že Hospodárska sociálna rada sa schádza nielen v zmysle plánu, ale aj pri mimoriadnych stretnutiach. Samozrejme, vždy je to reakcia na aktuálne legislatívne dianie a aktuálne problémy nielen na trhu práce. Zvlášť ma v tomto kontexte teší, že vznikla a už vyše roka funguje Aliancia sektorových rád ako ten skutočný praktický sociálny dialóg, ktorý v celej šírke má ambíciu riešiť trh práce a jeho potreby, riešenie dlhodobého nesúladu potrieb a dopytu na trhu práce. Veľmi držím Aliancii sektorových rád aj v tomto snažení a v týchto ambíciách palce, a z pozície Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny si dovolím tvrdiť, že urobíme všetko preto, aby sociálny dialóg v našej republike iba napredoval. Tento projekt je spolufinancovaný zo zdrojov Európskej únie v rámci programu Slovensko.